Je streda 6. apríla, na programe RTV Stará Pazova nasledujú správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes telefonicky hovoril s prezidentom Ruska Vladimírom Putinom, ktorý mu blahoželal k jasnému víťazstvu v prezidentských voľbách a tiež k významnému víťazstvu strany SNS na parlamentných voľbách. Putin zaželal Vučićovi šťastie a úspech v zodpovednej funkcii šéfa štátu a tiež pokrok Srbska počas ďalších 5 rokov s dôverou, že Srbsko a Rusko si zachovajú úprimné priateľské vzťahy, vyhlásila dnes tlačová služba prezidenta. Vučić sa poďakoval a vyhlásil, že Srbsko bude pokračovať v presadzovaní politiky európskej cesty. Analyzovali spolu aj ekonomickú situáciu a bilaterálne vzťahy vo sfére energetiky a obchodnej výmeny, ktorá v priebehu roka 2021 a za prvé 2 mesiace v roku 2022 zaznamenala rast, čo je dobrým znakom úspešnej spolupráce. Vučić spomenul aj ťažkosti, s ktorými sa Srbsko stretlo pri dovoze surovín nafty a vyjadril presvedčenie, že vedenie Gazpromu a Srbsko, ako aj partneri Európskej únie, nájdu východisko z tejto situácie. Hovorili aj o plyne. Dlhoročná zmluva vyprší 31. mája, preto je potrebné čo najskôr začať rozhovory o cene, množstve a ďalších podmienkach nákupu plynu. Nakoniec Putin informoval o dianí na Ukrajine a o dôvodoch, prečo sa Rusko rozhodlo takto konať. Rozhovor ukončili želaním, aby sa nepokoje na Ukrajine čoskoro ukončili. Tento rok bol zápis detí do materských škôl na školský rok 2022-2023 na území obce Stará Pazova vypísaný 4. apríla a potrvá do 22. apríla, respektíve do 4. mája. A predbežné listiny prijatých detí budú zverejnené v priebehu mája, prípadne júna, v závislosti od tej, ktorej materskej školy. Žiadosti sa podávajú výlučne elektronicky cez službu e-vrtič na portále e-úpravy, rovnako ako to bolo aj počas minulých rokov. Materská škola Poletarac má pod sebou 13 objektov v Starej a Novej Pazove, Golubinciach, Vojke a Krneševciach. Materská škola Radosť má 9 objektov a rodičia tu môžu svoje dieťa zapísať do škôlky počas celého roka. Prioritu pri zápise majú deti zo sociálne slabších rodín, deti zamestnaných rodičov a deti študentov, ktorí sú v programe denného štúdia, tretie a každé ďalšie dieťa v rodine a dieťa, ktorého súrodenci sú už zapísaní do škôlky. Všetky potrebné informácie rodičia nájdu na oficiálnych webových stránkach materských škôl Poletarac a Radosť. O väčšiu propagáciu kúpeľného liečenia sa dlhé roky snaží Republikový fond pre dôchodkové a invalidné poistenie, ktorý včera zverejnil výzvu na bezplatnú rehabilitáciu v kúpeľných komplexoch. Na získanie bezplatného pobytu v kúpeľoch majú právo užívatelia starobného a invalidného dôchodku s trvalým pobytom v Srbsku, ktorých dôchodok nie je vyšší ako 30 000 dinárov. Prihlásiť sa dá do 21. apríla. S prihláškou je potrebné odovzdať aj dôchodkový šek, dôkaz o výške dôchodku, napríklad výpis z banky, prípadne zdravotnú dokumentáciu, a do prihlášky, ktorá sa dá stiahnuť na internete, treba vyjadriť žiadosť, kde, v akom mieste chce dôchodca absolvovať kúpeľné liečenie. Dokumentáciu treba odovzdať v niektorej z pobočiek Republikového fondu. Zoznam schválených pobytov bude zverejnený v 21. pracovný deň od ukončenia výzvy. Po 5 rokoch boja s leukémiou Stefan Subotič z Belegiša sa má konečne lepšie. Ako napísal na sociálne siete, cíti veľkú radosť, pretože sa mu podarilo nad leukémiou vyhrať. Čaká, aby sa ešte vybavili formality ohľadom dokumentácie a potom sa z Nemecka, kde bol v nemocnici, vráti domov. Avšak aj naďalej bude potrebovať dostatok financií kvôli kontrolám, ktoré bude musieť absolvovať každé 3 mesiace a tiež na potrebné lieky. Stefan sa na sociálnej sieti verejnosti prihovoril týmito slovami. Už čoskoro sa vraciam domov. Viem, že sa tešíte so mnou. Čakám ešte na potrebné papiere, tiež na vyúčtovanie, lebo peniaze budem ešte potrebovať na pravidelné kontroly a potrebnú terapiu. Kontroly budú na začiatku raz za 3 mesiace. Ešte stále tomu nemôžem uveriť. Toto je dôvod na bezkrajnú radosť. Leukémia je opäť porazená. Ďakujem vám za pomoc pri zbieraní financií pre môj život. Hlboká poklona vám, humánni a ušľachtilí ľudia. Vďaka patrí aj doktorke, ktorej sa podarilo dosiahnuť tento veľký zázrak.
Blížia sa veľkonočné sviatky a s nimi súvisia aj rôzne dekorácie, ozdoby, pečenie, sladkosti a to všetko bude pre verejnosť k dispozícii už pred Veľkou nocou, konkrétne v termíne od 8. do 10. apríla, teda už tento víkend od piatka do nedele. V priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka sa koná veľkonočný predajný bazár, kde budú vystavené ručné práce šikovných žien zo staropazovskej obce. V predaji budú aj chutné langoše a nadlacky. Predajný veľkonočný bazár ručných výrobkov bude otvorený teda od 8. do 10. apríla v čase od 10. do 19. hodiny. S Veľkou nocou v oblasti školstva súvisia aj veľkonočné prázdniny. Ak vás zaujíma, v akom termíne presne budú, dozviete sa v pokračovaní. Od 15. do 25. apríla začína s Veľkou nocou slovenskou a končí sa s pondelkom, veľkonočným pondelkom srbským pravoslávnym, znamená od 15. až po 25. apríl. Budú to také naozaj opravdové prázdniny. Verím, že sa žiaci veľmi im tešia, a dáme rodičia aj učitelia. Oznámenie z elektrodistribúcie zajtra v čase od 9. do 13. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Starej Pazove v uliciach Miroslava Antiča od ulice Sime Šolaje do konca ulice, Niegošová ulica od čísla 52 a 55 do čísla 100 a 102, ulica Jána Husa, Sime Šolaje od čísla 1 a 2 po ulicu Miroslava Antiča. Meteorológovia hovoria, že vo štvrtok skoro ráno začne pršať a upršané počasie by malo byť ešte predpoludní. Popoludní už len oblačno, bez slnka. Teploty od 6 do 14 stupňov a mierny vietor pocítime z juhozápadu. A ako bodka za správami meninová rubrika, dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Irena, zajtra Radhošť. Všetko najlepšie. A tým sa dnešné správy končia, príjemný zvyšok dňa.